Ako v hodinovom hoteli. A ten človek dokonca kikiríkal. Madam, ale preto naozaj nemusíte odchádzať z hotela. My tých hostí umravníme, alebo vám vymeníme izbu. No, a čo, keď to bude aj tam? Nábytok normálne poskakoval sám od seba. Veľmi sa ospravedlňujem. Ja nebudem bývať v hoteli, kde padajú obrazy zo steny. Škandál. Prepáčte, madam, som nový majiteľ hotela. Stalo sa niečo? Hotel? Toto je dom hrôzy. Čo, aký nábytok? Aké obrazy? Čo ste jej spravili? Priznajte sa! Ja predsa za nič nemôžem. Ona sa vystrašila sama. Ako vystrašila? Čo myslíte nahovoriť, že sú tu duchovia? Pán Kovačík, môžem na chvíľu? Ja... Nechcel som, aby ste sa to dozvedeli takto, ale... Hotely straší. Čože? Hostia odchádzajú jeden po druhom, ideme ku dnu. Čože? Ja kupujem krachujúci hotel? Bohužiaľ. Ale kvôli čomu? Kvôli duchom? Presne tak. Myslíte si, že uverím takejto sprostosti? Počuli ste, pani barónku? Ale vy si zo mňa strieľate. Však, vy, prečo odišla pani barónka? Počula zvuky, kikirikania tak. Vám už všetkým straší vo veži. No, len aby ste neboli prekvapení. Ale to je sprostosť. Strašidlá neexistujú. Tak to choďte povedať tomu duchovi na apartman. Ale nič také tam nie je. Bohužiaľ je. Nie je a bodka. A aby som vám to dokázal, ja osobne prespím v tej vašej strašidelnej komnate, ale ráno si ma neprajte. Ha!